Takže krásny dníček 10.10.2020, takže dve desiatky, dve dvojky, bude to určite šťastný deň. Momentálne som v Skalici, lebo nám prišiel jeden prípad, jedna výzva jednej veľmi milej pani, ktorá s nami vlastne spolupracovala ešte, keď sme mali základňu Kopčany a začínali sme tento projekt. Takže to je pani, ona sa vám predstaví. Dobrý, ja sa volám Monika Šilhárová, bývam v Skalici a týmto by som vás chcela poprosiť, dobrých ľudí, jestli by nám mohli pomôcť s tým, že umrel mi teraz nedávno brat. A byla som na všetko sama. Vlastne dobrí ľudé aj z farskej charity tady v Skalici nám pomohli, lebo brat kedysi ministroval na fary, takže sa poskladali, dali 120 eur na pohreb, ja co som mohla, tak sem dala. Nieco vlastne z Čech mi prispiela rodina, ale požičávala som si od pana farára Jakuba Jačeka, pravoslavného z Holíča, 500 eur vlastne na pohreb. Tým, že vlastne ja pracujem tady ve Skalici, robím na porodnici, upratujem a manžel akože tiež pracuje, ale bývame vlastne na podnájme a platíme veľa, akože máme veľa výdavkov, tak nám akože neostáva toľko, koľko by mělo a tým pádem vlastne nemôžeme vrátiť akože ten dluh. Tak týmto by som vás chcela poprosiť, jestli by ste nám mohli niečo prispieť. A vlastne nevím ešte. Dobre. Tak, pani, momentálne necháme to rozdýchať. Ja vám poviem len, že ozaj tie peniažky musia ísť cez náš transparentný účet s názvom Krajší svet, ktorý je v Slovenskej sporiteľni. A my vám k tomu všetko vysvetlíme, aj číslo účtu vám dáme. A teraz vám chcem ešte ukázať. Takže, to je partner tu pani. Malému sme priniesli darčeky. Áno, takže takto buď otočený. Ne? Dobre, takže to sme len na okamih. Dúfam, že sme žiaden zákon teda neporušili v tento moment, lebo my tie deti ozaj nemôžeme už nakrúcať do tváričiek, takto vám ho ukážeme. Takže maminka, ako sa nám volá ten krásny chlapček? Miško Šilhár. Miško. A akú má diagnózu, aké má problémy? Má vlastne hypoglykémiu, keď mal roka štvrt, tak vlastne dostal febrilné krče, nevedelo sa z čeho. Tak byl tady vlastně jeden den byl na jípke, na dětském oddělení tady ve Skalici a zjistilo se vlastně, že mu spadl cukr úplně na nulu, tak nás prevážali vlastně do Bratislavy na Kramáre, tam jsme byli nějakých 10 dní a robili mu vlastně všechny vyšetrenia a zjistilo se vlastně, že to může být aj dědičné. Presnou jakože diagnózu nevím, vím jakože to je len ta hypoglykémia, že vlastně to keď mu vlastne spadne cukr na nulu, tak môže tým pádem aj umriť, aj odpadnúť, ale našťastie si musím teda zakopať, že od tej doby, co mu dávam vlastne cukr, maltodextrín sa to volá, to je taký špeciálny cukr, dávam ho vždycky večer, vlastne do pitia treba sa tak, keď vlastne ide spať na noc. A akože od tej doby, co mu vlastne dávame ten cukr, tak už je to dobré, máme doma aj glukomier, ktorým vlastne mu mierame cukr, ale teraz už to ani jakž takže nepotrebuje. A vlastne má akože aj imunitu slabú, ale už je to akože lepší. Máme doma vlastne aj spreje na dýchání, aj takú masku. Ale už sa to akože pomaličky lepší, tak dúfam, že už to bude akože lepší. Určite. Takže preto vlastne vám ukazujem aj tie čokoládky, ktoré sme mu teraz priniesli, ktoré nám teraz nedávno vlastne pre detičky a pre všetkých dobrých ľudí, ktorým pomáhame, darovala spoločnosť Dauma. A pretože malý vlastne čokoládky potrebuje kvôli tomu cukru, tak mu ich môžeme dať. A ďalšia vec, inak teda pýtate sa nás na tie páry, pozrite, ako pani je takáto krásna Romka, taká proste, aké sú moje kámošky. A pán je, čo to je, aká to je potom tá skupina, pankač?
Pán je pankáč. Čiže tým pankáčom, Slovákom, vôbec nevadí zamilovať sa do takejto krásnej, usmievavej Rómky a splodiť takéto krásne dieťatko. Takže ak sa vám páči táto rodinka, chcete pomôcť, chcete pomáhať, tak nás prosím vás kontaktujte, či už naše koordinátorky, ktoré dávajú videjka a dávajú príspevky, alebo priamo nás na facebookovej stránke Neziskový svet, občianske združenie Neziskový svet, alebo projekt Budujeme domov, a rovnako sa teraz už pripravuje aj stránka oficiálna, vlastne www.predobro.sk, ale tá bude splnené všetky to, aby bola spustená možno tak niekde o nejaké 2 týždne. Takže tešíme sa na vás. Ďakujeme moc krát za všetko, co robíte. Dovidenia, a ja utekám ďalej, lebo ma čaká ďalší prípad. Takže krásna Skalica, krásni ľudia, troška smutný príbeh, ale spolu s vami ho vyriešime. Ďakujem krásne.